Dobrý deň, vítajte opäť na kanáli STHOLiK, tentoraz pri mojej večernej rutine pre jar a leto. Takže ak vás zaujímajú podrobnosti, tak sa pozerajte ďalej. Prinášam vám túto rutinu z mojej kúpeľne, keďže kuchyňa je nepoužiteľná, aktuálne je v nej neporiadok a suším tam bielizeň a kadečo iné. Kúpeľňa tiež nie je ideálna, pretože sa mi tu vybila jedna žiarovka, takže je tu zasa chatrné svetlo, ale bohužiaľ, asi ste už zvyknutí, že tie nakrúcacie podmienky u mňa nie sú ideálne, tak hádam, že to prežijete. Začneme hneď teda tým, čo sa nezmenilo, a to v môjom prípade je viac menej odličovanie. Stále na odličovanie používam v prípade, že nemám vodeodolnú maskaru, ale takú tú tubing maskaru, tak mám ešte stále túto Rovectin micelárku, veľmi príjemná záležitosť. Ak mám vodeodolnú maskaru, tak potom stále one and only Garnier Essential Sensitive, moja obľúbená vec, takže neviem, že či niekedy vlastne vyskúšam aj niečo iné, lebo nie som nútená hľadať za toto nejakú náhradu, veľmi mi to vyhovuje. Čo sa týka teda potom ďalej toho dvojfázového čistenia, tak mám Baleu, keďže veľmi, ale veľmi už čakáme na čistiaci balzam od Gig & Gorgeous, tak a stále ešte nie je. Uvidíme teda, či sa to podarí v októbri, alebo v novembri, alebo vôbec do tohto, do konca tohto roka. Ja dúfam, že áno, ale tak bola som nútená niečo si zaobstarať a nechcel sa mi objednávať, takže Balea nikdy nesklame a takéto nejaké prechodné obdobie, keď buď chcem na čistenie ušetriť peniaze, alebo čakám na nejakú objednávku, tak vždy mi toto pomôže. Takže Balea a potom klasicky v tom ďalšom kroku vodnom buď Jelly Joker, alebo ešte tento nezničiteľný enzymatický čistiaci prášok, ktorý fakt akože stále si z neho sypnem, mám pocit, že večnosť to vydrží. Oseke Silky Bright Enzyme Powder Facial Wash, to je taký ten enzymatický, ale veľmi príjemný prášok, on je jemne kyslý, aj nejaké teda aminokyselinový komplex obsahuje. Niekedy si s ním aj chrbát vyšúcham, takže to by sme mali čistenie. Potom pokračujem nejakými exfoliantmi, hneď zároveň to budem hovoriť aj prípadne nejaké frekvencie používanie nejakých vecí v mojom prípade. Momentálne som sa ustálila na exfoliovaní 3-krát do týždňa, ak by to niekoho zaujímalo. A moju zbierku exfoliantov tvoria tieto exfolianty, stále klasika Gorgeous Cheer Up. Toto je u mňa zlatý grál kozmetický, musím ho mať, je to vlastne zásadná vec, pokiaľ ide o prevenciu upchávania pôru, a keď by som si všimla, že nejako viac sa mi začínajú tvoriť výrážky, v momente si ho musím nasadiť, čiže toto. A potom tu mám ešte, alternujem, ak to nie je také hrozné, teraz momentálne mám dobrú situáciu pleťovú, môžem vám ukázať, nemám naličené, mám iba obočie, oči a pery. Ale na tvári nemám ani make-up, ani korektor, nikde pod očami, na žiadnych lokálnych nejakých miestach. Nikde mám iba SPF-ko dvakrát aplikované a nič. Ani žiadny púder som si nedávala, žiadnu farbu na líca. Čiže to, čo vidíte, je moja koža. Tak toto vyzerá. Takže hovorím, keď sa situácia nejako zhoršuje, tak to cheer up, alebo lokálne na nos, keď mám pocit, že potrebujem, tak si vlastne dám Perfectly Clear. A ešte tu mám exfolianty od Niodu, non-acid acid prekurzor 15%. Toto je vec, ktorú chcem minúť, dostaneme sa k tomu, ako ju používam. Nebudem si ho opakovane kupovať, je to aj na mňa dosť veľké balenie. Možno, že pre tie účely toho, že keď by to niekoho zaujímalo, tak by stačilo aj 15 ml balenie, lebo dlho mi to s ním trvá, no ale tak zase to som ja, že mám tú škálu tých exfoliantov teda viac. A hovorím, už sa teda chcem pomaličky zbaviť, ale pribudol mi tým, že som domínala Smooth Out, tak som neotvárala nový Smooth Out, ale som si povedala, že vrátim sa teraz k P50-ke.
môj obľúbený typ exfoliantu a ten používam teda raz do týždňa. K tomu sa tiež ešte dostaneme, že v akých kombináciách. To by teda boli exfolianty. Potom, ako som povedala, trikrát do týždňa, hej, snažím sa tú frekvenciu udržať, viac nepotrebujem, aj vzhľadom na to, že mixujem ja tie exfolianty s nejakými zásadnejšími aktívnymi vecami, čo koniec koncov o chvíľu uvidíte, tak to nie je nutné. Čo mi pribudlo ďalej teda v rutine, to je toto lotion od Hada Labo. Z našich teda drogérií je to táto rada Hada Labo Tokio. Je to hyaluronová kyselina klasicky s kolagénom a s retinolom. V tomto prípade mňa retinol tu nezaujíma. Hej, je tu retinyl palmitát, OK, možno, že aj v príjemnej koncentrácii je pomerne vysoko v inciliste, čiže pre niekoho, kto začína s retinoidmi, môže to mať zmysel aj z hľadiska teda retinoidov. Ja sa na toto lotion nepozerám ako na retinoidový prípravok, ale ako na hyaluronové vlastne, ani nie sérum, ale takú ampulu, hej, alebo také lotion, esenciu, dalo by sa povedať. Čiže ho použijem v prvom kroku po exfoliante. Takže to je toto. A pribudlo mi jedno fantastické peptidové sérum, ktorým som sa rozhodla vlastne nahradiť peptidy medi alebo akékoľvek nejaké iné vlastne peptidy, ktoré niekedy teda rotujem v rutine. A to je teda táto peptidová ampula Ampline Peptide Shot. Je to fantastické, má to 100 ml, čiže ja veľmi dekadentne si toto peptidové sérum aplikujem aj na telo, pretože moje 40-ročné telo si zaslúži peptidový šot, dalo by sa povedať. A v čom je vlastne výnimočné toto sérum, okrem teda obligátneho pomer cena-výkon, tak to je to, že obsahuje matrixyl, argyrelín, teda tri typy peptidov a ešte palmitoyl oligopeptid a ten je vlastne super na spevňovanie. Je to v podstate peptid, ktorý je zložený zo 6 aminokyselín, ktoré vlastne sa v takej sekvencii opakujú, aj po tých 6 sa opakujú vo veľmi dôležitom proteíne v našej koži a síce v molekule elastínu. Takže robili sa aj štúdie, robil si ich samozrejme výrobca, takže treba to brať s touto rezervou, ale vyzerá to ako naozaj veľmi sľubná teda ingrediencia a tú dvojito zaslepenú štúdiu robil ten výrobca konkrétne tejto ingrediencie, hej, nie tohto séra, ale používajú túto ingredienciu viacerí kozmetickí formulátori alebo predajcovia kozmetiky. Takže v tej dvojito zaslepenej štúdii na 10 ženách dvojmesačnej pri aplikácii dvakrát za deň, ak si to teda dobre pamätám, tak vlastne tá elasticita kože sa zlepšila o 33% a tón pleti o 20%. Čiže myslím si, že veľmi, veľmi fit možnosť, ako nahradiť také tie drahšie nejaké peptidové séra alebo konkrétne teda peptidy medi od Nájodu. Hej, to znamená, že mám teraz prestávku aj od fecu, aj od peptidov medi a mám toto a dosť dlho mi to teda vydrží. A veľmi sa mi to páči na krku, na dekolte, na celom tele, na perách, okolo očí. Tam som asi najrychlejšie zaznamenala aj nejaké zmeny, hej, že tu už som mala také nejaké drobné linky, čiže veľmi sa mi toto páči. No a potom tu mám klasický B-bomb, hej, niacinamid ja potrebujem vo svojej rutine, jednoducho. To je moja obľúbená ingrediencia, moja pleť ho miluje, moje pory ho milujú, moje fliačiky po prípadných nejakých nedokonalostiach a všetky tieto veci. A mne sa páči mať ho separátne v rutine. Hej, viete, že mala som aj prášok, bola som s ním OK, hej, až možno na to miešanie, že komu sa to nechce nejako s tým operovať. Ale zasa suchšie typy pokožky alebo ľudia, ktorým nevyhovuje zinok v tých formuláciách, tak prečo nie, aj prášok je fajn, ja zostávam pri tomto, pretože sa mi nežmolkuje a mám ho rada a vždy ho vlastne v tej rutine potrebujem mať. Čiže to je toto. No a teraz sa dostávame k mixovaniu teda tých aktívnych látok. Čo by som chcela povedať na úvod je, že vlastne retinoidy používam 4 krát do týždňa. Hej, to znamená, že
Keď som začínala s retinoidmi, išla som postupne, áno, tak ako sa má, už sa mi to nejako plus minus ustálilo, že teraz používam retinoidy od pondelka do štvrtku. Hej, našla som si takýto nejaký mechanizmus, že sa mi s tým tak nejak ľahšie operuje. A čo robím je, že mixujem, čo príde. Dnes je už utorok, takže dobre, ale začneme trebárs s pondelkom. Väčšinou si to rozvrhnem v hlave podľa toho, čo ma čaká. Hej? Napríklad, keď viem, že mám v piatok nejaký event alebo niekam idem, kde by som chcela, aby mi pekne vyzeral na tvári make-up. Hej? Viem, že teda skrátka niečo plánujem sa socializovať. Tak v takom prípade viem, že bolo by fajn, keby som niečo jemnejšie, v môjom prípade teda retinál, si naplánoval na deň predtým a tretinoin ešte predtým, aj? Čiže ďalej od toho dňa. Dúfam, že hovorím po slovensky. Takže toto je nejako na úvod. Hej? Týmto začínajú moje úvahy, čo sa týka rozvrhu, že ako si to naplánujem. A potom už vlastne je to veľmi jednoduché, čiže keď sa rozhodnem, že v pondelok začnem retinálom, pokojne si ho skombinujem aj s cheer-up, hej, keď vyhodnotím, že je taká situácia, že by bolo treba. Hej. A samozrejme nasleduje to všetko, čo som doteraz vymenovala. Hej. Čiže ide exfoliant, dám si toto, dám si potom to peptidové sérum, dám si B-bomb, hej, a tak si dám A-game. Čiže to je jedna možnosť. Alebo idem bez exfoliantu a ak, tak si potom dám tento jemnejší typ exfoliantu aj od toho nájodu, ktorý veľa toho nerobí, ale práve preto ho skombinujem ešte aj vďaka tomu a kvôli tomu s dvoma vecami, ktoré zmiešam naraz. Áno, počujete dobre, polovičku hrášku tretinoinu si dám na chrbát ruky a polovičku hrášku skinorenu si dám na chrbát ruky. A k tomu si vytlačím svoj nočný krém, v podstate aj s ďalšou zaujímavou ingredienciou, poviem vám, melatonín. Okrem toho, že máme, hovorila som o tom na mom Patreone, respektíve písala článku a ešte o nejakých ďalších zaujímavých veciach, takže ak by vás zaujímali podrobnosti, tak tam ich nájdete, ale teda poviem aj tu, že okrem toho, že máme v koži receptory na vitamín C, retinoidové receptory, tak tam máme aj melatonínové receptory. Takže k tomuto všetkému, aj k tejto zlúčenine, si trošku dám tohto krému, všetko si to tu zmiešam a nanesiem si to naraz. Alebo čo som ešte začala robiť je mixovať tretinoin s nejakými troma kvapkami skvalánu alebo nejakého olejčeka, ak práve teda nejaký testujem, lebo väčšinou ja nemám ako veľmi spotrebať olejčeky. Čiže toto sa mi osvedčilo úplne fantasticky, krásne mi to funguje s tretinoinom, hej, že prospieva to teda mojej koži, nezaznamenávam, toho som sa bála, či vlastne nebudem zaznamenávať nejaké žmolkovanie, alebo neviem čo, vôbec nie, kto by sa bál, alebo koho by zaujímalo, viete, že ja som pokročila kozmetická užívateľka, aj teda so všetkou pokorou, ale som skúsená užívateľka, či kozmetiky alebo liečiv dermatologických. Hej, nezabúdajte, že som dermatologickým pacientom od svojich 16 rokov, hej, čiže veľa rokov, mám 40, vypočítajte si to. Takže moja pokožka má skúsenosti so všeličím možným a som schopná to mixovať. Inšpirovalo ma k tomu, musím povedať úprimne, koncept vlastne Curology, hej, kde sa spolu nachádzajú vlastne aktívne liečivá v nejakých aktuálnych koncentráciách a aktívnych. Ešte tam prihodia trebárs aj niacinamid, klindamicín. No ja prebiehajúce nejaké akné nemám, takže nepotrebujem nejakú formu antibiotika aktuálne vlastne pre svoju kožu. To, čo mňa zaujíma, je vlastne vyťažiť maximum z týchto vecí pre moje nejaké potreby. A to je vlastne presne potreba pórov, ktoré, ako viete, sa uvoľňujú, respektíve zvyknú pôsobiť ako väčšie aj z hľadiska ochabovania pleti. Hej, to je v podstate nejaký za tým, čo to teda spôsobuje.
Takže to ma zaujíma a samozrejme škvrny ma zaujímajú a jazvičky ma zaujímajú, hej? Lebo to všetko vlastne ešte na tej ochabnutejšej, tej starnúcej pleti vyzerá ešte horšie, hej? Ako na nejakej mladšej, na ktorej tá mladosť podrží aj tie nedostatky. Viete, čo mám na mysli? Takže toto som začala praktizovať, veľmi mi to vyhovuje, čiže takto nejako fungujem tie 4 dni, hej, od pondelka do štvrtka. No a zvyšok týždňa už potom neriešim a už potom si doprajem iba tie peptidy, iba túto esenciu vlastne, iba ten bíbom si dám a pomixujem to s nejakými vecami, ktoré mám k dispozícii. Hej. Buď ten priestor venujem na to, že testujem nejaký ten koncový krém alebo nejaké nové sérum, takže to si tam aplikujem, ale už sú to väčšinou také tie veci neaktívne, hej, že okrem hydratácie a nejakého zablúdeného peptidu, tam sa nejaké nič zásadné teda už nevyskytuje a nejakého olejčeka, hej. Takže toto robím. Čo ešte mám, tak to je toto očné sérum od Verso, takže to používam, pretože som ho dostala tiež v takom tom darčekovom nejakom balíčku z Cult Beauty alebo z Niche, už neviem. A viete, že Verso má obľúbená značka, takže kto potrebuje nejakú výraznú intervenciu v očnom okolí, nech sa páči, určite toto nebude krok vedľa, ale zasa poznáte moju filozofiu, ja som si toto sérum očné kúpila a používala som ho ako sérum retinoidové na celú tvár, krk aj dekolt, takže to je ono. No a potom možno také nejaké špecialitky ku koncu týždňa, to znamená, že víkend alebo piatok, sobota, nedeľa, to sú vlastne dni, ktoré nám ostávajú, tak tam sa snažím urobiť si teda procedúru s Nuface-om, lebo už vidím, že keď to flákam, respektíve keď to nestihnem, takže už trošku mi to obočie padá z toho natočnicového oblúka nižšie. Takže v záujme oddelenia blefaroplastiky do 50-ky minimálne, tak sa snažím teda v tomto nepoľavovať. No a k tomu mám takú procedúrku tiež, že si zvyknem dať, možno exfoliujem, hej, ak to robím v sobotu večer napríklad, tak tam mi akurát vyjde nejaký tretí deň exfoliácie a tým, že tam už nemám retinoidy, tak si tam môžem strčiť trebárs túto P50-ku ako exfoliant, počkať, hej, potom vlastne hydratovať tú kožu niečím, potom si dám argyrelín na čelo, hej, to mi teda funguje, tiež peptid, ktorý vlastne funguje ako botox, viete, že ja na botoxe som nebola už 2 roky, takže nemám nič také aplikované nikde a potom vlastne si dám ten gel od Nuface, ktorý je fajn. A musím povedať, že lepšie s ním cítim tú vodivosť, pretože lepšie cítim ten mikroprúdik. Tuto tak minimálne okolo korienkov, vlasov ma to tak kopká, takže viem, že to funguje. Už mi ale končí a tento je dosť drahý. Hej, tento má výhodu, že nemusí sa zotierať z tváre, môže tam zostať ako vlastne kyselino-hyaluronové sérum. On je dosť hutné, čiže už potom naozaj to nesmiem preháňať a už potom len buď kvapka oleja na to, alebo trošičku nejakého krému na zafixovanie. Je to dosť hutná záležitosť, takže inak by sa mi to žmokovalo, nebolo by to príjemné. No a mám ešte tento taký gel, samozrejme, klasický pod EKG a EEG, ktorý ale treba si utrieť z tváre, čiže to potom možno radšej v sobotu ráno, ešte pred nanesením nejakej kozmetiky, poutierať to všetko a tak si aplikovať vlastne svoju bežnú rannú rutinu. Takže takto asi vyzerá starostlivosť moja o môj tvár, krk a dekolt. No čo sa týka toho krku a dekoltu, dekolt mám dosť citlivý, takže tam veľmi s tou kombináciou tretinoin skinoren nechodím, tam si to rozdeľujem. Stále je tam pre mňa fajn teda E-game si tam dávať. Veľmi sa mi tam páči ten melatonín, ten je krásny, výživný. A už len teda dbať na to, aby som sa nepretáčala v noci, hej. To zanecháva vlastne také asi najvýraznejšie stopy na mojom vedchom dekolte, vedchom, čo sa týka teda nejakého podkožného tuku v tejto oblasti. No a
Viacerí sa pýtate stále vlastne na tie myhlenice, možno obočie, tak na obočie už nepoužívam vlastne nič, lebo už mi skončil mi ten revitalež a tento na myhlenice už chcem dopoužívať, takže budem si ho dávať aj na obočie. Musím si porovnať fotky, že aké som mala vlastne obočie predtým, zdá sa mi, že ako ho nepoužívam už ten revitalež, že tuto mi akoby trošku vypadalo. Neviem, musím sa pozrieť, ako to vyzeralo predtým. Ale čo sa týka teda tých myhalníc, úprimne, ako je to krátkodobá záležitosť s tým revitalešom, mne sa nepáči, že ma tie oči svrbia, nepáči sa mi, že potom rastú tak nepravidelne, alebo že sú príliš prosto dlhé. Čiže ak vám to za to stojí, že tá nejaká istá fáza bude taká, že áno, sa z nej možno potešíte, tak OK, ale potom príde nevyhnutne fáza, keď vlastne ja som vyzerala, ako by som mala odštiknuté myhalnice, že som sa zabudla a klieštikmi na myhalnice som si ich odstrihla, lebo tuto vo vnútri som mala také kratučké, pretože tá fáza toho rastu bola nerovnomerná, aj niekde ešte trvala, niekde už skončila, čiže oni vypadli a vyzeralo to potom také celé nekompaktné. Neviem, no, je to na vás. Ja už som si zadovážila pekne krásne ricinový olejček, ktorému sa vrátim. A s ním bol ten stav taký, že stabilný, hej, nivo stabo. Neboli takéto nejaké extrémne tie myhalnice, ale to som ja ani nehľadala. Čiže neviem to nejako, asi si to každý musí zhodnotiť pre seba, či je to toto naozaj, čo v živote potrebujete a stojí vám to za to, že tam bude aj takáto fáza, alebo ste ochotní vlastne kontinuálne si tú 90-eurovú vec kupovať. OK, je to teda na každom z vás. Takže toľko asi teda k myhalniciam. No a ešte možno tu zhrnime a doplňme telo. Takže už som povedala, že som sa rozhodla doprieť svojmu telu trocha dekadencie, keďže ja som pomerne asketická, pokiaľ teda ide o telo. Že tam s výnimkou toho, že sa vyšúcham takými tými rukavičkami alebo takou masážnou kefou, tak ako mydlo si kupujem ja obyčajné. Mala som také balá mydlo, ktoré nevyzerá veľmi dôstojne, tak vám ani idem ukazovať, už iba taká šnúročka tam je. A už ma tu čaká nové Nivea mydielko, také obyčajné, iba vyslovene teda z nostalgie som si ho kúpila, ale momentálne na ňom, na tej krabičke aj s mydlom stojí môj telefón na malom stojane, takže nebudem vám ho ukazovať. A ešte vlastne, to je čo sa týka teda umývania a ako peeling, ja používam kávovú usadeninu, ktorú vlastne si k tomu namydlenému tej pene vlastne nejako primiešam, alebo keď chodím do nejakej kaviárne a dostanem tam kávu, ja nesladím ani kávy, ani čaje, takže tie cukre jednotlivo balené si nosím domov, to isté robím aj v hoteloch, keď niekde som, a to jednorazové balenie si vlastne prisypem k tomu mydielku v dlani a s tým sa vyšúcham, čiže to, ale trošku som si predsa vyhodila z kopítka a objednala som si teraz od Douglasu takú tú sériu Home Spa, že teda OK, niečo navyše si dám, veď nemala som nič také zábavné už dlho, čo sa tela teda týka. Takže tu je taký peeling, je to s ylang ylang olejčekom. Celkovo táto rada je veľmi príjemná, sa mi to páčilo. Aj to telo ve mlieko mi tak poňa mi to takým letom, takou bezstarostnosťou a je tu ešte aj sprchová taká pena. Čiže aj fajn je na to sa oholiť a k tomu si tiež sem tam teda ten cukor prisypem. Čiže to by bolo telo. Ešte čo sa týka tela, tak tu mám, používala som vlastne klasicky v priebehu leta iba toto telové mlieko od Balei. A už som si aj tak myslela, že o, aký objav storočia, že možno vám odporúčim, že je to veľmi pekná možnosť vlastne, keďže je to neparfumované, že to pokojne môžete používať aj ako nejaký taký nezávadný všeobecný krémik, hej, alebo teda mlieko na tvár, hej, v zmysle teda denného krému. A ono pre niekoho, kto má aj veľmi minimalistickú rutinu, by to bolo OK. Akurát, ja keď som to, tak ako som vám hovorila, že to sérum si dávam aj na telo,
tak už keď som to skombinovala, tak sa mi začalo to žmolkovať. Hej. Čiže je tento produkt niacinamidový, áno, 5% niacinamidu, ale keď tam už nastanú nejaké vrstvy, tak sa žmolkuje. Čiže na to treba dávať pozor. Inak je to fajn produkt, ale zasa jeho používanie na telo sa mi nespájalo nejako s radosťou, čiže je to také, áno, dobré, ale nie je to niečo, na čo by som sa teda tešila, poviem úprimne. No a, ale iná pesnička je už toto Balea 5%. Aha, akurát teraz ide jeho čas, lebo v lete som sa mu vyhýbala, pretože čo sa týka leta, nie som až taká konzistentná alebo až taká možno zodpovedná, pokiaľ ide tú aplikáciu SPF-ka na telo. Čiže skôr som si ho dala tak možno raz za týždeň a snažila sa potom buď sa kryť odevom nejakým dlhším, ľanovým, alebo nezabúdať sa teda natierať, čiže na to jedine pozor v letných mesiacoch, ak by ste takéto niečo chceli používať, aby aj na tele vám vlastne zbytočne nejaké škvrny nepovyskakovali. Ale inak si myslím, že teraz, keď už začneme chodiť zahalený, že to bude príjemná možnosť, aj čo sa týka kolien, kde už vlastne trošku vidíme nejaké aj ochabovanie, a aj čo sa týka nejakých pigmentácií možno, aj nejakých zarastajúcich chlúbkov, čiže to by mohlo byť pekné. No a ešte som mala takéto mliečko, jemne teda zafarbujúce, tónované od Jergens. To je iba taká príjemná nostalgia, keď som bola v Amerike, tak som, toto bol prvý typ produktu samoupaľovací, ktorý som vyskúšala a veľmi sa mi to s ním teda páčilo, čiže na nohy som si ho zvykla dávať, kvôli tomu, že mám teda ja varixy a sem tam teda aj na ruky a páčilo sa mi, že ten odtieň, ktorý prepožičia mojej koži, je taký prirodzený, že naozaj to vyzerá tak, ako keď som ešte nechávala svoju pokožku zhnednúť po slnečnom žiarení, tak taký nejaký odtieň plus minus mala, hej. Čiže z tohto pohľadu to bolo fajn, uvidím. Možno na budúce leto skúsim aj ten odtieň pre tých ešte tmavších, lebo toto bolo naozaj také veľmi, veľmi jemnučké. Takže toľko asi celková moja nočná aktuálna rutina, ale najmä si myslím, že čo je asi možno pre vás zaujímavé, alebo také dôležité, to sú nejaké princípy, ktoré by ste si teda z tohto mohli odniesť a možno ak budú pre vás užitočné, tak ich teda aplikovať aj do tých svojich kozmetických životov. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri niektorom z mojich ďalších videí. Dovtedy vám ako vždy želám krásnu a zdravú pleť.